Ahoj Braňo, Čau, takže vidím, že máš v rukách silon. Čo ideš robiť, povedz nám. ideme sa znova hrať, ideme skúšať nahadzovanie a dávame si nový silon na navíjak. Vlastne to tá novinka, Cool Sport Tournament. No ideme testovať prútiky a plus ešte aj silon, takže si tu ideme nachystať všetko. Takže stačí prevliec prvým očkom. Áno, keď si dávaš len na navíjak, tak prvým očkom No a toto ma odklopíš zaujíma. si a vlastne som si spravil obyčajnú takúto smyčku, ktorú si takto chytím a spravíš si takto druhú, aby sa ti sťahovala. Dobre, odklopená cievka. Jo, hodíš to tam a vždycky v takom smere, že na tú stranu, ako sa ti sťahuje a ako točíš navijakom, aby sa vlastne zaťahoval. Čiže do protismeru ako keby. Takto, vidíš, a vlastne takto sa ti zatiahne a bude ti držať. A vždy cez vodu je to lepšie, keď sa to robí tak. No, a tak pozri. A vlastne takto sa ti nepretáča ten silon, drží ti hneď. Čiže netočí sa ti ten uzlík okolo cievky, ako keby si namotával do prázdna, ale hneď sa ti pekne navíja. To si ho položíme. A keď sa nám takto točí, je to lepšie, lebo potom má aj troška viacej odpor, že sa ti lepšie namotáva na navíjak. Keď chceš ďaleko nahadzovať, tak navíjak musí mať vždy plný, vlastne ideálne tak za rovno hrany, možno troška menej, aby sa ti zase nerobili pavúky, aby ti nevyletovali, ale vždy treba mať cievku plnú. A to si ukážeme, keď to domotám. Tu sme dali redukciu na navíjak, čiže tam namotáme nejakých 350 metrov. To stačí. Je to plitká cievka vlastne kvôli tomu, že to je len na nahadzovanie. Nemusíme dávať plnú. To nejdeme vyvážať. Testujeme hody do diaľky. Nie člnkárske preteky. Druhú to si vlastne pridržal silon, aby to stala nadskenovaný, tak? Hej, tam si to vlastne troška aj brzdím, keď to počuješ podľa toho zvuku. A ja to robím takto rukou, dávam to cez nejakú handru alebo tak. Niekto to robí tak, ja to robím takto. Môžeš to asi takto vytočiť, mám viac tak, môžeme z toho zrobiť tak.